Takže čaute youtuberi, let's playeri, všeličo iné. Vítajte v ďalšom mojom videu. A vítajte zase v mojej... Ježiš, ja som dal screenshot, prepáčte. Vítajte v ďalšom mojom videu, teda v našom prvom random vlogu, ale neviem, jak mám chytiť ten tablet. No, zase som dal screenshot, to je také nemotorné, počkajte. Prepáčte za ten oný. To je fakt blbé, môžete si to vyskúšať, keď budete mať tablet. Že aké to je držať takto celé minúty takto. Neviem, aspoň to bude skúsenosť. Takže vítajte v prvom random vlogu. Poviem vám, čo to je. Random, myslím si, že znamená, že náhodné video. Ale aj to znamená, nie z toho slova odvodené, ale aj to znamená, že proste budem takto chodiť s tou kamerou, jak nejaký selfieač. Selfie! Ale nie. Som si už 3 selfie dal pri tomto random vlogu. Takže, čo bolo dneska? No, dneska to bolo riadne teplo. Dneska sme boli aj vo väčší sa trošku tam odpočinúť. Trošku sme sa aj opalovali. Jaj. Ale nespálil som sa. To je dobrá správa. No, iba pre mňa, neviem, či pre vás, neviem. A vlastne asi častejšie budem tuto natáčať všelijaké videá, pretože toto miesto je presne také ideálne, než nejaké miesto teda s takými skriňami tuto všade, takto. Aj lampu tu mať. Takú malinkú lampičku tu dáme. Moment. Tak. No, trošku som to odsekol, pretože prišla moja sestra. Neviem prečo. A nechcem vám ukázať celú túto izbu, pretože je tu celkom bordlík. Také niečo. No, ja som si dokonca túto izbičku tak prisvojil, že som jej vymyslel vlastný znak. Sice to je trošku okopírované, už som to niekde videl, ale vymyslel som mu takýto. Pozrite sa, už ste ho mohli vidieť, jak som tu natáčal tuto niekde na stole taký informačný vlog. Keď si spomínate, som asi 3 minútky dopredu som si to video overoval. Akože toto je po 3 minútach, čo som točil ten vlog, tak po 3 minútach som zase sa rozhodol, že natočím ďalší random vlog. Tak to by bolo asi tak všetko z našeho random vlogu. Dúfam, že sa vám páčil. Neviem, či mne, to sa ešte overí. A dovidenia, alebo ahojte, keď ste v mojom veku. Dovidenia.